Vítajte pri dnešnom vysielaní. Včera som dal von Reels video, kde som dal 6 znakov, keď je muž vo vzťahu s emočne nezrelou ženou. Viaceré ženy ste na to reagovali, že sa v tom nachádzate, ale že neviete čo s tým. A to mi dalo ten impuls, že som si tu dneska rozložil svetla, kameru, mikrofón a dostal som takú chuť, že budem točiť takéto videá nielen pre mužov, ale aj pre ženy. Toto konkrétne idem zamerať pre ženy. Tak verím, že ten extra effort oceníte. Poprosil som ženu, aby mi nachystala otázky, na ktoré by som mohol odpovedať. Zobral som si so sebou top knihy, ktoré v týchto témach našemu vzťahu a životu veľmi pomohli. Chcem aj z nich potom nejaké veci otvoriť, povedať vám na to svoje skúsenosti, pohľady. A poďme teda na to. Ako výjsť z role obete a malého dievčatka, keď hádžem na muža zodpovednosť za to, ako sa cítim. Napríklad hádžem vinu na muža, že chodí neskoro domov z práce a ja som kvôli tomu unavená z toho, že som veľa s deťmi. Chcem vám povedať ešte tomu ten úvod, že aj ja mám v sebe emočnú nezrelosť. Nie som úplne emočne zrelý človek. A je to v poriadku, že všetci zrejeme, učíme sa, rastieme, ale je dobre vedieť, kde sme a kam ideme. A vedieť s tým pracovať. A to už je taký ako fajn stupeň emočnej zrelosti, keď aspoň viete, kde máte slabé stránky a niekedy vám to v emóciách uletí, ale viete si to potom spätne uvedomiť, minimálne keď vás partner alebo partnerka upozorní. Takže ja k emočnej nezrelosti hovorím s citom, s rešpektom, bez ponižovania. Keď je niekto v niečom menej zrelý, tak to není nejako ponižujúce alebo že by bol nedostatočný. Netreba si mýliť toto. Že keď som niečom nezrelý, neznamená, že nie som dosť dobrý alebo nie som hodný lásky. Mali sme nejakých rodičov, ktorí majú nejakú emočnú zrelosť a teda veľkú emočnú nezrelosť, preto sme dospelé deti emočne zrelých rodičov a sami sa to v živote učíme. Postupne každý člen rodiny ťahá štafetu troška ďalej. Takže naspäť tejto otázke. Ako byť z role obete a malého dievčatka, keď hádžem na muža zodpovednosť za to, ako sa cítim. Tuto myslím si, že veľmi pomáha uvedomenie, že za to, ako sa cítime, nesieme zodpovednosť my sami. Samozrejme, tu je ten tenký ľad toho, že keď sa k nám chová partner toxicky, škodlivo alebo nezrelo, ono to je všetko to isté. Rozdiel medzi toxicitou a tou nezrelosťou je ten, že keď je partner vyslovene toxický, znamená to, že má poruchu osobnosti a že s tým nevie pracovať a ani podľa psychológov s tým veľmi toho veľa neurobí, bude sa tak chovať vlastne dlhodobo. Rozdiel medzi emočne nezrelým správaním a toxicitou je ten, že ten, kto je emočne nezrelý, vie nakoniec prijať sebareflexiu, priznať si to a zapracovať na tom a robiť tie zmeny. A tiež ide o to, ako veľmi prítomné je to v tom vzťahu. A tu platí aj takéto spirituálne pravidlo, že do vzťahu si vždy priťahujeme do manželstva alebo do partnerského vzťahu partnera, ktorý je na podobnej vibrácii, inak by to nefungovalo. Ktorý má podobné zranenia, čo sa týka ich síly a čo sa týka emočnej zrelosti. Takže v partnerských vzťahoch sme mimo iné aj preto, aby sme si zrkadlili to, kde sme ešte nezreli. A to prvé je, keď máme to zranenie, že vidíme, hádžeme zodpovednosť za to, ako sa cítime na toho druhého. Že ty keď toto robíš, tak ja sa takto cítim, ale ty to musíš zmeniť. No a toto je ten základný omyl, že človek, keď emočne zrie, tak nepotrebuje, respektíve prestane ho raniť, keď sa ten druhý chová ako dieťa. Takže ten základ je, že keď chcete naozaj byť slobodná, keď chceš byť slobodná a cítiť sa dobre, tak to chyť do vlastných rúk a pracuj na svojej emočnej zrelosti, či si muž alebo žena. A keď sa ti stane takáto vec, že hádžem vinu na muža, keď chodí neskoro domov z práce a ja som kvôli tomu unavená z toho, že som veľa s deťmi, tak v prvom rade jedna vec je tá, že učme sa to komunikovať takto, že cítim sa unavená, pretože som veľa s deťmi a potrebovala by som čas pre seba. Že
vyhnúť sa tomu obviňovaniu a útočeniu na toho muža a vyjadriť, ako sa cítim a čo potrebujem. To dá mužovi oveľa väčší priestor, aby tiež, keď není úplne emočne zrelý, čo nebude, keďže si spolu vo vzťahu, nešiel do defenzívy alebo do zazdenia, že vás nepočúva. Tá defenzíva je, že sa začne obhajovať. Vieš, ale ja mám veľa práce, jemu to spustí ten pocit, že nie je dosť dobrý a začne sa obhajovať a to vás ešte viacej vytočí. Tuto tiež musí ten muž na sebe pracovať, aby keď aj zautočíte už z tej únavy, aby to ustál a povedal: Zlatko, útočíš na mňa, ako sa cítiš, čo potrebuješ, poďme sa baviť o tom s rešpektom k druhému. A vlastne veľmi vtedy najviac pomáha, keď vám tá druhá strana vie dať prijatie toho, ako sa cítite a validáciu vašich pocitov. To je veľmi dôležité. A zaujíma sa o to, spýta sa nejaké otázky, skôr ako sa začne sám brániť alebo útočiť, pretože sa cíti nedostatočný. Toto tej žene veľmi pomôže a vo zdravom vzťahu je normálne mať nejaké prosby a žiadosti, že poprosí žena muža, aby bol, ja neviem, 2-krát do týždňa 2 hodiny s deťmi úplne sám, aby mala čas pre seba. Podľa mňa by to mal muž potom ustať. Ale treba sa naučiť to komunikovať zdravo a tiež žena môže robiť také kroky v živote, aby to zvládala lepšie. A to napríklad ja tiež sa žene snažím pomáhať s tým, tak ako sa budem teraz snažiť pomôcť aj vám, že príklad si všímam, že ona tiež, keď sa stratí vo svojich emóciách a chytí takú negativitu a hodí ju to do takého malého dievčatka v sebe, tak ten syn to strašne zrkadlí a je to pre ňu všetko veľmi ťažké. Ale keď ona zmení svoje nastavenie, zmení svoje presvedčenia niektoré, aké by to materstvo malo byť a podobne, tak vlastne ten syn sa upokojí a potom aj popri ňom vie byť tak, že si vie robiť niečo svoje alebo není taká vyčerpaná. Takže my veľmi veľa vecí máme vo vlastných rukách. Takisto keď aj ja ako muž zmením svoje správanie v určitých veciach, tak moja manželka sa bude správať ku mne ináč. O tom krásne pojednáva táto knižka, ktorú ináč odporúčam každému. Dospelé deti emočne zrelých rodičov. Že príklad, keď sa stretávate s ľuďmi, ktorí sú menej emočne zrelí, je dobre vedieť, určiť ich stupeň emočnej zrelosti a prijať ho. Hej, napríklad to, že sú moji rodičia menej emočne zrelí ako ja, tak je úplne normálne. To je skoro v každej rodine tak. Ale ten kľúč bolo pre mňa prijať ich stupeň emočnej zrelosti a nesnažiť sa čakať viac, pretože potom som ja z nich sklamaný. Potom ja na nich tlačím a oni sa necítia bezpečne. Tlačiareň. Som sa zlakol, lebo tlačiareň sa spustila. Čiže keď vieme prijať toho druhého, emočný stupeň z jeho zrelosti a nečakať od neho viac a prispôsobiť tomu ten svoj level v tom momente, tak oni sa cítia bezpečne a nedostávame sa do tých konfliktov. Takže toto funguje aj vo vzťahoch a hlavne aj vo vzťahu k deťom. Pretože deti sú emočne nezrelé. Oni sú vibračne veľmi vysoko, ako keď sú maličké. Môžu vidieť aj do iných dimenzií a podobne. Čiže spirituálne môžu byť na tom dobré, ale nevedia to uplatňovať dobre v praxi. Takže treba si pripomínať, a ja sa to snažím pripomínať aj mojej žene, že dieťa je emočne nezrelé a má byť. Je to tak správne. A očakávať od dieťaťa, aby sa správalo ako dospelé, je nerealistické a potom, ak to robíme, tak nás to ako rodičov dáva zase do dieťaťa. Tiež máme potom emócie, kričíme, prichádzame s takým autoritatívnym prístupom, je to strašne únavné. Takže toľko k tomu. V detstve mi rodičia hovorili, že sú moje emócie príliš, že preháňam a dnes v dospelosti nedokážem naplno prejaviť, čo cítim, pretože sa bojím reakcie. Ako to spracovať? To je tá téma, dovoliť si byť sám sebou, dovoliť si byť videný, aj keď je to práca s tieňom a ten veľký strach, že budeme odmietnutí. Skoro všetci máme v sebe strach, že keď budeme sami sebou, nebudeme prijatí, lebo v nejakej miere sme rodičmi príjmaní, takí neboli. Platí to aj pre mužov, aj pre ženy. A teraz v dospelosti my potrebujeme normálne vychádzať z komfortnej zóny a dovolovať si byť autentický a dovolovať si byť v tom aj prijatý, aj odmietnutý. A cez to si liečiť ten strach.
A toto nám pomáha, že sa dokážeme sami seba prijať takého, aký sme. A ono je to do začiatku náročná cesta, ale čím ďalej ste, tým je to ľahšie. Pretože čím ste viac sami sebou, tým ste viac v prítomnosti, v takom flove, žijete viac vášňou, menej strachom, máte viacej energie. Lepšie sa cítite a vyfiltruje sa vám aj ten okruh ľudí, s ktorými sa stretávate. Keď človek stále hrá nejaké divadielka, snaží sa zapáčiť, tak sa deje to, že cítime čoraz väčšiu úzkosť, odpojenie, sme vo vzťahoch, ktoré nefungujú. Takže aby som odpovedal na tú otázku, ako sa dospelosti naučiť prejaviť, čo cítim, pretože sa bojím reakcie, je vystavovať sa tomu, odmietnutiu a ustať to a zistiť, že podstatné je, že ja príjmam to, ako sa cítim a že si to dovolujem, že mám na to právo, pretože každý má právo na svoje pocity, či je to smútok, hnev, radosť, frustrácia, úzkosť, únava, čokoľvek. Takže dovoliť si byť videný, to je to, čo aj ja robím vlastne pri týchto videách, aj na sociálnych sieťach, že otváram témy, aj pri ktorých sa cítim neistý. Aj toto video, čo si myslíte, že je to pre mňa úplný komfort točiť? No není. Naskakuje mi tam, hovorím k veci, bude to hodnotné? Nepovedia si, že je to málo hodnotné, ale idem do toho, vystavím sa tomu a potom príde spätná väzba, aj pozitívna, aj kritická. Ja si to spracujem a cítim sa sebavedomejší. A o to viac si dovolujem byť sám sebou. Takže dovoliť si byť videný je veľmi dôležité. A tiež ešte som si všimol, že mnohé dospelé ženy ešte stále očakávajú od svojich otcov takéto prijatie malého dievčatka v tej dospelej žene. A to je podľa mňa chyba, pretože tí otcovia toho nie sú schopní povedať, čo spravili zlé a poprosiť o to odpustenie a povedať, že si dobrá taká, aká si a prepáč za to, ako som sa choval v detstve a tejto veci. Keď očakávame od tých otcov ako ženy, tak to väčšinou nikdy nepríde, čiže ono je dobre si to spracovávať sama vo svojich partnerských a manželských vzťahoch. Pretože tam ten partner vám bude mnohom zrkadliť toho otca. Aj podľa toho si vyberáme vlastne tých partnerov, že pripomínajú niečím tých rodičov a budú robiť niečo, kde sme sa zasekli v tom detstve. A toto brať tak, že vďaka tebe, muž môj, môžem vidieť, kde ešte mám nespracované veci a traumy a mám vzorce, kde sa správam ako dievčatko. To dáva úžasnú príležitosť zobrať tieto veci aj s tým napríklad do párovej terapie alebo do osobnej terapie, ak mužovi sa nechce, alebo ideálne to kombinovať. Ja rozhodne odporúčam chodiť na terapie k profesionálom, vyštudovaným na vysokých školách. Ja chodím na terapie v Česku cez videohovor, aj ja, aj manželka, lebo sme zistili, že českí terapeuti nám oveľa viac sedia, máme pocit, že sú 10 rokov popredu od slovenských a tá forma toho videohovoru nám vyhovuje, pretože bývame vždy ďalej od mesta, takže šetríme tým čas. Funguje to dobre. Takže tieto veci myslím si, že môžu byť veľmi nápomocné. Neviem nájsť hranicu napríklad v konflikte medzi tým, čo je moja emočná nezrelosť a čo je už nezrelosť toho druhého, ktorý mi prekračuje hranice. Toto je veľká výzva, pretože keď už si začnete študovať tieto veci, počúvať takéto videá, prečítate si tieto dve knižky, ktoré vám odporúčam, tie dospelé deti emočne nezdravých rodičov, to je veľký poklad. A 7 princípov spokojného manželstva. To je kniha, ktorú veľmi odporúčam každému. Poklad obrovský. Aj vám tu poviem potom vlastne podstatné veci z toho. Postupne v ďalších videách. Dneska tu niečo otvoríme. Tak začnete vlastne si veľa všímať. Začnete na veľa pracovať, ale môžete prejsť do takého toho, že z prvej tá vaša myseľ, keď sa niečo bude diať, hodí tú zodpovednosť na toho druhého. Častokrát sa nám to mýli. V tomto si treba upratať a podľa mňa na to sú tí mediátori, ten párový terapeut, ktorý vám pomôže niekedy si uvedomiť, že chcete zmenu od toho partnera, od tej partnerky, ale vy sami potrebujete v niečom spraviť zmenu. Jedna téma tu je tá, že niekedy máme hranice príliš malé
a ten druhý sa do nich nevie vtesnať. To keď niekto je veľmi zranený a prípadne možno inklinuje k narcizmu a manipulácii, tak môže mať také úzke hranice, že pri ňom niekto chodí po špičkách. A všetko, nie všetko, mnohé, čo urobíte, mu bude vadiť a bude tvrdiť, že mu prekračujete hranice. Ale vy už môžete mať pocit, že pri ňom ani neviete žiť, neviete byť sama sebou, pretože čokoľvek urobíte, tak je potom z toho veľký problém. Tak to už znamená, že to je už nezrelosť toho partnera, ktorý má moc úzke hranice. A pritom môže múdrovať, že povedal vám, že toto nemáte robiť a vy to robíte, ale vy už tom neviete byť sama sebou. Práve preto treba vedieť vo vzťahu robiť podľa mňa kompromisy. Ja som tiež mal obdobie života, kedy som si hovoril, že treba žiť konsenzus a kompromisy sú potláčanie, to není dobré. Ale zistil som, že to je hovadina. Že v zdravom manželstve kompromisy v určitých veciach sú veľmi dôležité. Tak to poviem príklad, že povedzme, že muž fajčí, žene to vadí, ale snaží sa to nejako tolerovať. Má na to tiež on svoje dôvody. A teraz je večer a ešte to prifarbíme. Povedzme, že vadí jej, že fajčí jointy, že fajčí aj marihuanu. A je večer a on si pohúli a do nej vojde nejaký taký silný pocit, pretože má napríklad predmenšturačný syndrom, že húli strašne často a že je nezrelý a že sa jej to nepáči a neviem čo, že to je zlý vzor pre deti, bla bla. A začne na ňoho útočiť. A ona si hovorí, že však je to jeho nezrelosť a ja mu to musím ukázať. A muž príklad zvládne tie prvé útoky a povie, že mu je nepríjemné sa ten večer o tom rozprávať, že poďme sa o tom rozprávať inokedy. A žena si povie, správa sa jak malý chlapec, nevie sa o tom porozprávať, idem na ňo tlačiť. Tak tu napríklad v tejto situácii tá žena skrz tie silné emócie nevie rešpektovať jeho hranicu, že sa o tom chce rozprávať, ale nie v tomto momente. A to už je emočná nezrelosť jej, že nevie prijať tú hranicu. Keby muž nebol otvorený sa o tom rozprávať vôbec, ani inokedy, alebo by sa k tomu nechcel potom vrátiť iný deň, v inom čase, tak už je to zase emočná nezrelosť jeho, pretože sa bojí pozrieť do seba a bojí sa priznať si, že má nejaké závislosti a pracovať s tým. Niekedy mám pocit, že celá domácnosť a starostlivosť stojí na mne. Nedokážem si to inak zariadiť a potom sa stále ľutujem. Mnohé ženy majú tento pocit, že starostlivosť o domácnosť je iba na nich. A tuto samozrejme je to o dohode každého partnerského vzťahu, kto to ako vlastne chce. A ako to vedia mať. Keď muž chodí do práce a živí rodinu na 100% a žena sa stará o domácnosť a o deti, je to za mňa OK, ale čo som vlastne čítal v knižke 7 princípov šťastného manželstva od Gottmana, tak pre ženy je veľmi sexy, keď sa muž zapája do nejakých prác domácnosti. Cez to sa snažím ja motivovať chlapov. A myslím si, že to je úplne prirodzené, keď muž pomáha s deťmi, pomáha povysávať aspoň raz za čas, alebo s riadmi, alebo návarí. Podľa mňa nikdy není dobre, keď je niečo na 100% iba na jednom z partnerov. Zaváňa to potom tým, že jeden je dominantný, druhý je submisívny a človek sa v tom potom môže cítiť, že je toho na ňo veľa alebo robí aj to, čo ho nebaví a tak. Takže my toto so ženou riešime tak, že veľa komunikujeme. Je dobre, keď máte muža, ktorý príklad prečíta tú knižku 7 princípov šťastného manželstva a pochopí, že není dnesnej dobe zdravé, aby bol muž dominantný alebo jeden z partnerov dominantný veľmi a druhý submisívny. Vnímam to ja osobne ako slabinu mužov, pokiaľ muž nevie prijímať, keď žena sa podieľa na rozhodovaní. Keď sa bojí prijať jej moc. Keď je takýto vzťah, a poznám takých veľa, kde muž skoro všetko vlastne rozhoduje a riadí, žena je taká submisívnejšia, tak to u týchto žien môže viesť k úzkostiam a k závislostiam, k preťaženiu, k vybuchovaniu a potom na toho muža môže byť veľmi ostrá, môže mať rýchle nástupy, takzvané veľké nástupy, to znamená, že neodkomunikuje vec slušne, že takto sa cítim a toto by som potrebovala, ale rovno na ho zaútočí. Ty si furt preč, ja som na všetko sama,
nie si schopný mi pomôcť a hneď vlastne vznikne dráma, veľký konflikt. Takže treba veci riešiť včas, priebežne, nepotlačať to až kým horí a netreba sa báť pozvať muža do niektorých prác domácnosti, pretože ak je to všetko na vás, tak to môže byť veľa. Ale treba to vedieť odkomunikovať. Ak máte muža, ktorý není ochotný s ničím doma pomáhať, tak je to tiež na zamyslenie, prečo s ním ste. Podľa mňa vo vzťahu by mala fungovať taká reciprocita, že si navzájom pomáhame, preberáme v rôznych obdobiach života na seba niektoré veci z prác toho druhého a je tam taká tá láskavosť, pretože keď mi to ona povie, tak ja to nemusím vnímať tak, že nie som dosť dobrý, že robím toho málo, ale že potrebuje pomoc. Tak jej pomôžem, tak si na to vyhradím čas a robím to. To isté opačne. Ale treba sa pripraviť, že keď na to ten partner nebol zvyknutý, takže bude si musieť prejsť takým určitým peklom, bude to pre ňo náročné, môže mať pocit, že nie je dosť dobrý, treba mu dať troška čas, vyjadrovať, ako to je pre vás dôležité a podobne. A robiť dohody partnerské. Mužovi môže chýbať dotyk, tak si dohodne, že dostane 2-krát do týždňa od ženy masáž. Jej chýba, že by on riešil upratovanie kúpeľne, tak sa dohodne, že každý týždeň uprace kúpeľňu on, alebo bude vynášať smeti, alebo ja neviem, 2-krát do týždňa navarí. Hovorím príklady, to je na každej domácnosti. Robí také malé dohody a snaží sa ich dodržiavať vzájomne. Veľmi vie zocelovať vzťah a tiež, keď sa dejú takéto veci, veľmi je dôležité investovať do citovej banky. To znamená chváliť sa, vyjadrovať, čo si na tom druhom vážim, čo si na tom mužovi cením. Keď príde z tej práce, pochváliť ho, poceniť ho. Toto robiť, dávať si pociťovať tú lásku, ten obdiv vzájomne a vy kľudne viete vždy začať, ten druhý sa časom chytí, pretože z toho takého pocitu, že som dobrý muž pre tú ženu, keď potom prídete s nejakými požiadavkami, oveľa ľahšie to vlastne prejde. A to platí obojstranne. Poznám páry, kde stále je strašne veľa kritiky na oboch stranách k sebe a potom ťažko realizovať takéto prosby, pretože obaja sa cítia tak nezazdrojovaní, že nevedia pre seba spraviť tie láskavosti. Alebo to robia, ale v takom zlom nastavení a nie je to dlhodobo udržateľné. Takže tiež pomáha investovať do citovej banky, do vzťahu. Keď mi dá niekto konštruktívnu kritiku, cítim sa nedostatočná a z toho sa stiahnem alebo útočím. Ako si to zvedomiť a neísť hneď do útoku? Emočne nezrelý človek má problém prijať kritiku. Takisto, ak má problém sa ospravedlniť. Takže ono je dobré nastaviť si v hlave to, že keď vám niekto povie, v čom ste nedostatoční podľa neho, a dávam takú spätnú väzbu, kde robíte chyby, tak mne pomáha, že nereagujem na to hneď. Predýcham to, dám k tomu nejaké ďalšie otázky, zaujímam sa o to, vypočujem si a dať si pozor, nezačať sa obhajovať. Vyslovene si to v tej hlave tak nastaviť, že keď počujem na seba niečo, čo sa mi nepáči, nejakú spätnú väzbu, kde nie som dosť dobrý, dosť dobrá, že si to vypočuť a nereagovať na to hneď. Poďakovať za to, dať tomu podotázky a pýtať sa, prečo si to myslíš, ako sa to prejavuje, ako si myslíš, že by som to mohol zmeniť. A neriešiť v tom momente, či to pravda je alebo není. Vypočuť si to. Alebo povedať, že teraz som unavený, unavená a teraz nedokážem riešiť tieto veci, mám za sebou ťažký deň, budem rád, keď mi to povieš zajtra, pozajtra. A vypočuť si a ostať s tým. To je podľa mňa tá cesta. Ovládnuť tú reakciu. A začať sa pozorovať. To, čo ten človek povedal, či to naozaj v živote robím, nerobím. A ten čas ukáže. Takže ja sa snažím pristupovať k tomu takto, že nereagovať z tej prvej. Vypočuť si to a viete, čo je tá halus, že pokiaľ vás to vnútorne zapne, rozhodí, zaplaví emóciami, to znamená, že v nejakej miere to bude pravda. Alebo to znamená, že vám to hovorí človek v čase, kedy na to nie ste pripravení a treba si vedieť dať aj hranicu, že potrebujem sa o tom rozprávať inokedy. Pretože
Nevždy sme pripravení znášať takéto veci a potrebujeme na to energiu, čas, aby sme si vedeli dať to zrkadlo, pretože to je náročné. Takže nám manželko veľmi pomáha vyberať si čas, kedy sa rozprávame o takýchto náročných veciach a vytvárať si ten čas pri prechádzke, keď nie sme unavení, keď syn spí a tak, keď obaja chcú. Bojím sa konfliktu a preto radšej nehovorím nahlas to, čo cítim. Tu treba ísť do toho detstva, že prečo sa bojím konfliktu? Bol môj otec autoritatívny a keď sa nahneval, tak kričal, prípadne robil doma nejaké násilie na mame, alebo bil ma. To bude mať nejaký takýto koreň, pretože častokrát tá autoritatívna výchova vedie k tomu, že sa vlastne bojíme potom v dospelosti konfliktov. Takže dobré je si uvedomiť, odkiaľ to pramení, dať si na to nejaké terapie a uvedomiť si, že ten môj partner je môj partner a to není môj otec. A že ten môj partner, keď sa nahnevá, tak ma nezbije. A že má právo sa nahnevať, keď vlastne máme konflikt. Mnohé ženy sa boja energie hnevu u mužov, pretože s tým majú zlé skúsenosti od otcov a rodovo. Ale pokiaľ ten muž sa nahnevá a tá žena v tom vie cítiť bezpečie, že však je len nahnevaný, to neznamená, že ma opustí, zbije alebo poníži, tak potom tá žena cíti to bezpečie chodiť do tých konfliktov. Poznám ženy, ktoré tolerujú mužové nezdravé správanie a jeho veľkú dominanciu len preto, že sa boja konfliktu, pretože sa mu boja postaviť. A prečo sa ho boja postaviť? Pretože vedia, pretože si myslia, tak nie, že vedia, že keď to spravia, tak sa pohádajú a ten muž vytvorí taký tlak na ňu, aby s tým skončila, aby to bolo po jeho. A tuto vlastne to je veľmi náročné, pretože pomaličky začať kráčať tie schody, lenže ten muž, keď je ten správny partner pre tú ženu, tak on postupne bude robiť zmeny a bude z tej dominancie upúšťať, bude rešpektovať tú partnerku, ale musí sa ona ozývať a ustať tie jeho emócie a prípadne neísť do nejakej argumentácie s tým mužom, pretože častokrát, keď je ten muž dominantný, tak je veľmi dobrý komunikátor, aj manipulátor a má dobré argumenty a tú ženu odzbrojí. Takže žena by mala skončiť aj začať pri tom, že vyjadri svoj pocit, vyjadri, čo potrebuje, potom uniesť trocha tie mužové emócie, ten hnev a potom príklad povedať, že potrebuje byť chvíľku sama, pretože už sa necíti dobré a nechce sa hádať. Ten muž by to mal rešpektovať. Náš toto naučil vzťahový terapeut párovi, že keď niekto dá z nás v konflikte stopku, že potrebuje si dať priestor, tak ten druhý to musí rešpektovať a nehať ho tak. A vtedy do 20 minút sa upokojí nervová sústava, aj ten muž už to uvidí troška ináč, bude kľudnejší a dá sa to ďalej odkomunikovať. Ale opäť je to proste náročný proces, ktorým sa treba naučiť prechádzať, pretože pokiaľ sa budete bať konfliktov, budete mať tendenciu sa potlačať a prispôsobovať, čo môže časom prejsť do fakt úzkostných stavov, panických atakov. Gábor Mate napísal knihu Keď telo povie nie, že z toho sú vlastne autoimunitné choroby. Keď dlhodobo neviete povedať nie, lebo sa bojíte konfliktov, tak nakoniec povie vaše telo nie, lenže budete mať chorobu a otázka je, či vám to stojí za to zájsť až tak ďaleko. Takže ja si myslím, že menšie zlo je čeliť tomu nekomfortu a naučiť sa hovoriť nie a čeliť tým konfliktom. Je to ako otužovanie, je to ako ponoriť sa do studenej vody. Každý, kto s tým začína, sa toho bojí, ale ako sa do toho začne ponárať, tak sa to vie naučiť. Neviem prevziať zodpovednosť za svoje emócie a napríklad v hádke očakávam, že vždy za mnou príde muž, aby mi pomohol ukludniť, zregulovať, pretože to nedokážem sama. Toto je zaujímavá téma, pretože dospelý človek, ak chce byť emočne zrelý, tak sa musí naučiť emočnej regulácii sám. Musí sa naučiť nakoniec zvládnuť to sám. A ja som s tým mal veľký problém a očakával som od ženy také spoločné zmierenie. Keď mi spravila niečo nepríjemné, tak som potreboval určité kroky od nej na to, aby som to vedel zvládnuť. Stále to mám veľmi rád. Keď za mnou príde, objíme ma, ospravedlní sa a požiada odpustenie a tak, povie, že ju to mrzí.
pokusí o záchranu, keď robí. Ale musel som sa naučiť dať si to aj sám. To znamená, vedieť, čo mi pomôže. Prechádzka, stretnúť sa s kamošom, pokecať sa o tom, posťažovať sa, byť prijatý. Je to isté platí pre ženy s kamarátkami, alebo si zavolať s niekým, si zacvičiť, mať nejaké jogu, meditáciu, proste mať niečo, s čím sa viete zregulovať, lebo to je obrovská nová etapa života. Pokiaľ vy prestanete potrebovať druhého na to, aby ste sa dali do kľudu, veľmi sa vám oslobodí život. Takže treba si vytvárať také nejaké mechanizmy, ktoré vám pomôžu s emočnou reguláciou. Úplne základné, veľmi funkčné je dýchacie cvičenie. Sadnúť si a hlboko sa predýchať. To veľmi pomáha. Takisto dať si čas. 20 minút nič nerobiť a byť len s tými pocitmi, prípadne sa prechádzať. Čo môže byť ťažké nájsť si tento čas, keď máte deti, ale treba nejakým spôsobom improvizovať. Takže určite je dobré cez takéto tréningy sa to naučiť. A kým to nedokážete, tak je dobre s partnerom o tom komunikovať a poprosiť si o tú pomoc, ale brať to tak, že robí pre vás láskavosť. Ja nehovorím, že máme byť k sebe chladní a že keď vám muž vyslovene ublíži, že sa ani má ospravedlniť. To by bola jeho emočná nezrelosť a mal by to robiť sám od seba. Ale netreba sa na to plne spoliehať, pretože potom sa budete chovať ako malé dievča a jeho to môže ďalej triggerovať a môže to byť dlhý konflikt. Kdežto keď sa viete zregulovať sama alebo sám, tak vy viete byť ten, čo potom príde za tým partnerom, objíme ho a povie, že ho ľúbi a že ho to mrzí a tým sa to celé vyrieši. A za mňa ten, kto dokáže toto prvý spraviť po nejakej hádke alebo nejakej situácii náročnej, tak by to mal spraviť. My máme dohodu so ženou, naučil nás to náš párový terapeut, že keď jeden príde robiť nejaké zmierovacie kroky, tak ten druhý to má prijať. Pretože toho prvého to stalo tiež seba zaprenie, prekonať to ego, ísť tam do tej zraniteľnosti, že prepáč, urobil som chybu, mrzí ma to. Aj keď je zranený a tiež by mu dobre padlo to počuť, tak máme tu dohodu, že ten druhý to musí prijať. Stačí povedať, že ďakujem, že si prišiel a objať naspäť a nevíriť ďalej vody, neobviňovať. Takto sa dá prerušiť to koleso toho, keď sa chováme ako deti a potom vie prísť pekná, konštruktívna debata, kde sa vlastne porozprávame ako dospelí ľudia o tom, čo kto urobil ako chybu, kto si čo ako predstavuje a dajú sa z toho robiť nejaké nové dohody. Robiť dohody vo vzťahu je veľmi dôležité. A treba ich robiť veľmi konkrétne. Napríklad, čo sa týka konfliktov, my sme si nastavili pravidlo, že keď sa hádame, hnev a emócie sú v poriadku, ale nie je v poriadku ponižovať druhého. Nadávať mu, hovoriť mi, aký je neschopný, ty vždy toto, ty to tamto, hej, že ponižovanie aj v hneve sa dá vynechať. Ja to trénujem. Dá sa vyjadriť hnev a emócie bez toho, že by ste na druhého útočili ponižovaním. A keď to jeden z nás robí, a napríklad aj irónia je ponižovanie, aj defenzíva je forma útočenia. Keď sa žena mi niečo povie, čo jej príklad vadí, alebo aký má pocit z niečoho, čo ja robím, a ja sa začnem obhajovať. Aj tá obhajoba je formou útoku a bude ju to dráždiť. Takže na toto veľmi odporúčam tú knižku Dospelé deti emočne zdravých rodičov, pretože tam viete pochopiť veľmi dobre tie mechanizmy. Budem potom nejaké časti z nej čítať a hovoriť na to svoje skúsenosti. V tom Reelsku včera som mal taký bod 6, že teda 5. bod. Žena vytvára dramatické situácie, aby sa jej potvrdilo, či vyvrátilo, či ju muž ľúbi alebo nelúbi, pretože má v sebe pocit, že nie je hodná bezpodmienečnej lásky kvôli tomu, ako k nej pristupoval otec. Pritom jeho lásku ona cíti len v tej miere, v ktorej ju cíti sama k sebe a životu. Toto je mechanizmus, že žena má nejaký pocit neistoty, čo je prirodzené, hej, aj počas tých cyklov a tak. A teraz vlastne v tej fáze neistoty potrebuje uistenie. A emočne zrelá žena si to uistenie a ten pocit neistoty vie na rovinu odkomunikovať s mužom. Cítim sa neistá, som dobrá manželka. A keď to tá žena povie s takýmto tónom, kľudne detským, a vyjadri svoje pocity a nevytvorí drámu,
tak keď má pri sebe muža na podobnej úrovni, tak muž jej pomôže: Zlatko, si úžasná manželka, všetko je v poriadku, vážim si, čo robíš. A dá jej tie slova uistenia, objíme ju a tak ďalej, podľa toho, čoho sa to týka. A jej to pomôže vrátiť sa naspäť do sebavedomia. Toto je normálne, že sa nám toto deje. Versus to, že tá žena vytvorí nejakú situáciu, že povie si, že keď muž zas príde neskôr domov, tak to znamená, že ma nelúbi a ten muž príde neskôr domov. Ona podľa toho sa k nemu už bude chovať nasrato a začne kritikou na neho. Ty stále chodíš neskoro domov, bla bla bla. Tak tým ten muž pravdepodobne tiež bude reagovať dotknuto, pokiaľ není vo vysokej úrovni emočnej zrelosti. Lenže tam je tá realita, že vždy sme podobne na tom v tom vzťahu, čo sa týka zrelosti emočnej. A vznikne z toho spor, ktorý nás ešte oddiali. Versus keď sa naučíme vyjadriť, že cítim sa neisto a potreboval by som uistiť, ten partner nám to dá, tak sa to dá veľmi ľahko preklenúť. Takže tu by som len odporúčal zvedomiť si, že to je môj pocit neistoty a vypýtať si to uistenie úplne na rovinu bez hanby. V tom je veľká sila a funguje to krásne. Aj ja niekedy potrebujem uistiť pravidelne, každý týždeň párkrát, tak, alebo pochváliť, aj pochvála aj forma uistenia, tak si to na rovinu vypýtam. Zlatko, mi tak dobre popadlo, keby si ma za toto pochválila, ako som to zvládol. Ona mi to dá a ja sa tak uvoľním, že yes. Čiže toto veľmi dobre funguje, na rovinu si to vypýtať. Dobre. Teraz si otvoríme knižku Dospelé deti emočne nezrelých rodičov a pár vecí z toho. Otvoril som kapitolu 4 a ideme sa pozrieť na 4 typy emočne nezrelých rodičov. Môžete to vnímať na seba, na svojich rodičov, na seba ako rodičov. Je to vlastne jedno, aby sme sa v tom troška zorientovali. Všetky 4 typy emočnej nezrelosti majú sklon k sebestrednosti, narcizmu, emocionálnej nespoľahlivosti. Zdieľajú spoločné rysy sebectva, necitlivosti a obmedzenej schopnosti naväzovať skutočnú citovú blízkosť. Všetky tieto typy používajú dysfunkčné mechanizmy zvládania náročných situácií, ktoré realitu skôr skresľujú, namiesto toho, aby ju riešili. A všetky využívajú deti k tomu, aby sa cítili lepšie, čo často vedie k zámene rolí medzi rodičom a dieťaťom a nezdravému vystavovaniu detí otázkam, ktoré majú riešiť ako dospelí. Toto sa volá parentifikácia. Keď deti predčasne zrejú, tak im to vlastne škodí. Preto je dôležité, aby deti boli deťmi. Naviac jedinci všetkých 4 typov takmer nedokážu rezonovať s pocitmi druhých. Majú extrémne problémy s hranicami, kde sa buď príliš vnúcujú, alebo sa úplne odmietajú angažovať. Väčšinou zle znášajú frustráciu a k tomu, aby dostali, čo chcú, používajú miesto verbálnej komunikácie emocionálne taktiky alebo hrozby. Všetky tieto 4 typy rodičov odmietajú vnímať svoje deti ako oddelené jedince a miesto toho s nimi jednajú iba na základe svojich vlastných potrieb. Toto je tá zaujímavosť, že emočne zdravý človek sa ako dospelý chová ako dieťa. Je sebestredný a rieši hlavne seba, svoje potreby, svoje zranenia a preto dokáže strašne veľa obviňovať stále toho druhého partnera, pretože si neuvedomuje, že sám robí tie chyby. Pretože väčšinou v tom partnerstve sme obaja emočne zreli podobne. Lenže tú zmenu musíme robiť sám na sebe. Pokiaľ sa budeme stále zameriavať na to, že ten druhý musí robiť to, aby ja som sa tak necítil, toto nikam nezavedie. Čiže toto je hlavná podstata dnešného videa, myšlienky. Hľadať odpovede v sebe, aby keď budete emočne zrieť, ten partner bude zrieť s vami. A keď nebude, a on ostane stále zaseknutý dlhodobo a nebude mu pomoci, tak váš vzťah, bohužiaľ a vďaka Bohu, rozpadne. A tejto smrti je dôležité sa prestať báť. Pretože buď chcete mať za každú cenu jeden vzťah a vy kvôli tomu nebudete rásť a budete sa stále snažiť jeho meniť, alebo budete pracovať na sebe a váš vzťah sa bude pravdepodobne veľmi zlepšovať, ak ten partner pôjde s vami. Keď nie, tak vám život dá iného partnera, ktorý pôjde s vami. Takže sa budete spolu rozvíjať, ako to aj ja mám s manželkou.
a bude to nádherná cesta. Takže tiež netreba za každú cenu v každom vzťahu zotrvávať, ale urobiť pred tým, ako ten vzťah ukončíte, tú prácu na sebe. Pretože vo väčšine prípadov, keď jeden začne robiť tieto zmeny, od druhého to chytí tiež. Takže 4 typy emočne nezrelých ľudí. Prvý typ, emocionálny. Je ovládaný svojimi pocitmi a kolí sa medzi prílišnou angažovanosťou a náhlým stiahnutím sa. Majú sklon k desnej nestabilite a nepredvídateľnosti. Keď ich premôže úzkosť, spoliehajú na to, že ich stabilizujú ostatní. Drobné nezdary považujú za koniec sveta a druhých ľudí vnímajú buď ako záchrance alebo ako zradcov, ktorí ich opustili. Tento typ emočne zrelého človeka, volá sa to typ emocionálny, vytvára ten typ vzťahovej väzby, ktorý je tzv. Ambivalentný. To je veľmi zaujímavá vec. Popočúvajte si podcasty o teórii vzťahovej väzby. Attachment types. Po anglicky sa to volá, ale je aj po slovensky veľa podcastov. Tento typ vzťahovej väzby vytvára práve ten, ktorý je striedavý. Že raz ten človek je úplne úžasný k vám, láskavý a potom zrazu je úplne, že koniec sveta, rozvádzame sa a tak ďalej. Tento typ vzťahovej väzby, pokiaľ mal niekto z vašich rodičov, tak pravdepodobne si budete vyhľadávať partnera. Hej, že keď ste žena a váš muž bol takýto, tak pravdepodobne si budete vyhľadávať partnera, ktorý je taký tiež. To je paradox. A tento typ vzťahovej väzby je pre dieťa vraj ten najškodlivejší podľa psychológov, pretože to dieťa nikdy nevie, čo príde a chýba tam tá konzistencia toho správania. Takže tiež je dôležité sa naučiť v živote konzistencii, že nie z extrému do extrému, ale kráčať v určitom strede. OK, druhý typ. Posadlý. Je kompulzívne zameraný na cieľ a extrémne zanepráznený. Nedokáže sa prestať snažiť všetko zdokonalovať, vrátane druhých ľudí. Sice sa málo kedy zastaví na tak dlho, aby sa do svojich detí mohli skutočne vcítiť, to teraz z pohľadu, ak sa bavíme o rodičoch, ale pokud ide o riadenie ich života, ovládajú ho a zasahujú im do nich. Tento posadlý typ emočne zrelého človeka má sebe perfekcionizmus a je extrémne orientovaný na cieľ. U žien to môže byť tá žena, ktorá stále upratuje, stále niečo rieši, veľmi veľa sa venuje deťom a tak ďalej, ale tá druhá stránka je toho, že má tendenciu potom tie deti stále riadiť, hovoriť im, čo ako presne majú robiť, nemajú robiť. Je to tiež forma emočnej nezrelosti. Potom pasivita, pasívne emočne nezrelý človek, obvykle do ničoho nezasahujú a vyhýbajú sa riešení čohokoľvek znepokojivého. Nepáchajú tak zrejme škody ako ostatné typy, ale aj oni pôsobia negatívne. Ochotne sa podriadzujú dominantnému partnerovi a tým, že sa dávajú inám, dokonca umožňujú, aby dochádzalo k zneužívaniu a zanedbávaniu. Ich základnou stratégiou je bagatelizovať problémy a nepodporovať. Takíto rodičia vedia naprvu vyzerať, že sú na tom veľmi emočne dobre. To sú napríklad tí ľudia, ktorí síce nevytvárajú konflikty a problémy, ale tým, akí sú rezignovaní, pasívni, a keď s nimi chcete niečo riešiť, tak pichnú hlavu do piesku, napáchajú tiež veľmi veľa problémov. Takže aj toto je forma emočnej nezrelosti, ktorá sa môže skrývať za tú masku toho, že ten človek vyzerá, že je nad vecou. Posledné, odmietavý. Rôznymi spôsobmi sa prejavujú tak, že si človek hovorí, prečo majú vôbec rodinu. Ať už sa chovajú mierne alebo prísne, citová blízkosť ich neteší a jasne nechcejú, aby ich deti ich akokoľvek obťažovali. Ich tolerancia voči potrebám druhých je prakticky nulová a ich interakcie zostávajú z vydávaní príkazov, v nasratých výbuchov a izolovaní sa od rodinného života. Niektoré miernejšie typy niekedy sa podieľajú na stereotypných rodinných aktivitách, ale ani tak neprejavujú veľkú blízkosť alebo skutočný záujem. Väčšinou sú najradšej, ak ich ostatní nechajú na pokoji a sami sa mohú venovať vlastným záležitostiam. Takýchto rodičov tiež poznám viacero, máme takých aj priateľov.
Prejavuje sa to tak, že čokoľvek deti chcú, tak tí rodičia sú hneď prednasratí, stále vlastne majú pocit, že im zasahujú do života a chceli by, aby tí deti si žili svoj vlastný život a oni si mohli žiť svoj vlastný život ako dospelí. Ale je to tiež forma emočne nezrelého prístupu. V tejto knižke, tieto 4 typy, ono je to ako 4 typy emočne nezrelých rodičov. Hej? Ale berte to aj ako 4 typy emočne nezrelého človeka. Čiže ak ste rodičia, pozrite si, je to na strane 98 v tejto knižke. Túto knižku určite odporúčam každej sledujúcemu si kúpiť a identifikovať sa. K čomu máte k tomu najviac sklon a podľa toho na tom pracovať. OK. Na budúce, keď budem točiť, tak aj lepšie vysvetlím, čo to vlastne emočná nezrelosť je a dám do kontextu v príbehoch, čo tá emočná zrelosť ako vlastne vyzerá. Toto mal byť taký úvod. Mne veľmi pomôže, ak ja od vás dostanem aj na základe tohto videa konkrétne vaše čriepky príbehov životných a otázky z toho plynúce. Ja vtedy viem na to najlepšie odpovedať. A na záver si ešte pozrieme. Chcem vám povedať z knižky 7 princípov šťastného manželstva o 4 jazdcoch apokalypsy. To znamená 4 formy, ktoré sa častokrát vo vzťahoch prejavujú, keď sa správame zrovna dotknuto, zraneno, emočne nezrelo. Aby ste to vedeli diagnostikovať a všímať si, keď sa tak chováte vy alebo váš partner a zastaviť to včas. Kritika, pohŕdanie, defenzívnosť a zazdievanie. Je úplne niečo iné sťažovať sa a kritizovať. Sťažnosť sa týka určitého chovania alebo udalosti. Nasralo ma, že si včera večer nevytrel podlahu v kuchyni. Dohodli sme sa, že sa budeme striedať. Mohol by si ju teraz prosím ťa utrieť ty? To je sťažnosť. Typická sťažnosť má 3 časti. Takto sa cítim, hej, toto ma rozlobilo. Ohľadom určitej situácie, včera večer si neupratal podlahu, neumyl. A tretia časť, preto teraz potrebujem, chcem to a to. Mohol by si to vytrieť teraz? Umyť teraz? Kritizovanie je naproti tomu obecnejšie a obsahuje negatívne vyjadrenie o charakteru či osobnosti partnera. Prečo si tak zabudlivý? Neznášam, že musím pokaždé umývať podlahu, keď je rada na tebe. Je ti to úplne jedno? To je kritizovanie. Ak výrok obsahuje sťažnosť, je to mierne nástup. Ak obsahuje kritiku, ty si taký neschopný a podobne, už je to forma, kde sú výroky obsahujúce fráze ty vždycky alebo ty nikdy, tak je to tzv. Hrubý nástup, ktorý väčšinou vedie k nepríjemným sporom. Takže prvý jazdec kritika. Druhý jazdec pohŕdanie. Druhý jazdec vzniká z pocitu nadradenosti nad partnerom. Je to forma neúcty. Príklad. Príjazd pohŕdania sa označuje momentom, kedy, povedzme, že dáme príbeh. Dara sa posmešne usmeje nad manželovým návrhom, aby si urobili zoznam úloh a dali ho na chladničku. A prehlási. Naozaj si myslíš, že zoznamy úloh sú tvoja parketa? A jej muž Oliver na to, že po príchodu domov si potrebuje 4 hodinku odpočinúť a potom sa do svojich domácich prác pustí. A ona. Takže když ťa nechám 15 minút o samote, pak ako radosne vyskočíš a niečo udeláš? Ptá sa Dara, stále stelne posmiešne. Muž na to. Možná. To sme si predsa ešte neskúsili, odpovie Oliver. Dara má príležitosť zjemniť svoj tlak, ale miesto toho vyrukuje so sarkazmom. To by ti šlo prísť domov a začať sa povalovať nebo zalezť do kúpeľne. Říká, načes provokatívne dodáva. Takže dá ti 15 minút je podľa tebe všelek? Tento sarkazmus a cynizmus je prejavom pohŕdania. Stejne ako nadávaní, obrácení očí. Naopak posmešky a útočný humor. Irónia. Pohŕdanie v akékoľvek podobe je pre vzťah zhubná, pretože vyjadruje znechutenie. Je skoro nemožné vyriešiť problém, keď súčasne partnerovi hovoríte, že ste z neho znechutení a zároveň chcete niečo riešiť. Takže pohŕdanie, to je v podstate forma povýšenectva, je druhá forma jazdca apokalypsy. Tretia je defenzívnosť. O tom som tu dneska už veľa hovoril.
To je to, keď sa začneme obhajovať. Že žena povie, že ju mrzí, že už som dlho doma nevysával a ja sa začnem obhajovať, ako nemám čas, pretože mám toho veľa a bla bla, ona si to neváži. Takže o defenzívnosti som dneska rozprával a preto už to vynechám. Tak a štvrtý, posledný jazdec je zazdievanie. To sa prejavuje tak, že budete mužovi niečo rozprávať, majú tomuto sklony viacej muži väčšinou a on to bude mať, že jedným ochom dnu, druhým von. Že vás skutočne nepočúva, že je v takom neprítomnom stave a vôbec nedopada na úrodnú pôdu to, čo vy hovoríte. Takto sa prejavuje zazdievanie. Všetky títo štyria jazdci ničia vzťah a sú prejavom emočnej nezrelosti. Je dôležité si ich začať všímať, navzájom sa na ne upozorňovať a začať na nich pracovať. Toľko k dnešnému nahrávaniu. Na budúce, keď budem točiť toto video, chcem reagovať priamo na vaše otázky a príbehy. Bude to pre mňa oveľa lepšie, ktoré mi môžete dať formou videa alebo správy. Budem za to veľmi rád. A dajte mi prosím vedieť, či to bolo pre vás hodnotné, aké máte z toho pocity, čo si z toho beriete a vidíme sa pri ďalšom nahrávaní. Želám všetko dobré, nech sa nám darí emočne zrieť a chcem ešte na záver povedať taký spirituálny pohľad, čo je tiež dôležitou súčasťou môjho života, že vnímam to tak, že sa sem ako duše, z toho ducha, ktorým sme, rodíme do týchto tiel s určitým plánom. Že chceme zažiť určité stavy oddelenosti od jednoty. Chceme zažiť stavy aj utrpenia, pretože sa na tých skúsenostiach učíme. A práve preto je dobre prijímať životné cesty, aké máme, neľutovať sa veľmi za to a chápať, že sme tu presne preto, aby sme to zažili. A keď zomrieme, tak nezomrieme my, zomrie len fyzická schránka a späť sa vrátime do toho ducha, ktorým sme prioritne a budeme obohatení o tieto skúsenosti, ktoré od tejto oddelenosti zažívame. Preto netreba brať katastroficky, keď sa dejú rozvodové stavy a náročné veci v živote alebo iným ľuďom, ale vnímať to z pohľadu duše, že je tu presne preto, aby si to zažila a je to tak v poriadku. Táto filozofia vám pomôže sa uvoľniť do toho života, prijať to, aký ste mali detstvo, to, akú máte výbavu, akého máte partnera a vo väčšej radosti a hravosti si tým žiť. A na záver chcem povedať ešte to, že veľmi pomôže, keď v živote budete nasledovať svoju najväčšiu vášeň a pretavovať ju do činov bez ohľadu na výsledky, ktoré to prinesie. Dotiahnete to tak ďaleko, ako sa to dá a keď už to ďalej nejde, tak znova pôjdete za svojou novou vášňou. A toto, keď človek robí, tak má skutočne iskru v sebe a lepšie zvláda všetky iné životné veci. Aj svoju emočnú nezrelosť a jej zretie. Má energiu nazrievať do svojich slabých miest a pracovať na nich. Kdežto keď človek nežije tým, čo ho naplňa a baví, pretože má obmedzujúce presvedčenia, ktoré mu nedovolia tak žiť, hlavne keď spoločnosť veľmi sa riadi hlavou a nie pocitom, tak potom je veľmi ťažké zaoberať sa takýmito témami a pracovať na nich. Takže môj tajný recept je, že nasledujem aj ja, aj moja žena v živote vášeň, robíme to, čo nás naplňa. Teraz veľmi žijem tým, že zarábame peniaze, ideme si kúpiť veľký kamión, nie úplne kamión, ale už je to skoro ako kamión, veľké nákladné auto 12-tonové a ideme ho svojpomocne prerobiť a cestovať v ňom. Veľmi sa z toho tešíme a veľmi ma baví zdieľať takéto informácie, vhľady a skúsenosti ohľadom osobného rozvoja a emočného zrenia človeka. Viete, a to mi dáva tú iskru, že teraz príklad žena pôjde na hrnčiarsky kurz keramický a ja budem mať vlastne čas so synom a ja sa na to teším, pretože som zazdrojovaný z toho, že som tu točil niečo, čo ma baví. Teším sa, keď si to pozrie len 10 ľudí a dávam to niečo, úplne mám z toho energiu a idem pozrieť vlastne môjho otca so synom, ideme si dať prechádzku v Bratislave pri Dunaji a som šťastný, pretože robím, čo ma náplňa a každý deň zažívam aj frustráciu, aj melanchóliu, to patrí k životu. Ale vraciam sa k tej vášni a tá mi dáva potom aj väčšiu odvahu zvládať. Napríklad teraz žena začala jej predmenšturačný syndrom, začala byť zodraná taká negatívna, rýpava. Ale zvládam to, neberiem to osobne, dávam si hranice, pretože mám v sebe tú vášeň, ktorá ma hreje. Takže veľmi dôležité v živote robiť, čo vás náplňa.
A to nemusí byť hneď práca. To môže začať ako hobby, to je jedno. Nesmiete mysleť na ten cieľ. Ja toto video netočím za to, že za neho zarobím nejaké peniaze, ale pretože prioritne ma to náplňa to robiť. To, že z toho prídu časom aj nejaké koláče možno, aj keď to neočakávate, tak to je príjemný bonus toho celého. Držím vám moc palce. Želám krásny deň.